Centrum mesta Považská Bystrica sa opäť po roku zaplnilo historickými dvojkolesovými strojmi. Už 13 rokov vždy koncom augusta sa v Považskej Bystrici zídu nadšenci starých motocyklov a spolu si zmerajú sily v rôznych disciplínach. Jazda zručnosti, jazda pravidelnosti a potom nakoniec pôjdeme cez mestské komunikácie Považskej Bystrici, kde chceme prezentovať tieto výrobky im mestu, pretože väčšina ľudí tak nostalgicky vždycky spomína na strojárenskú výrobu, na motocyklové výrobky v považských strojárnach. Je to naozaj jedna veľmi krásna pripomienka zašlej slavy Považských strojárni, pretože Považské strojárne boli výnimočný podnik, ktorého výrobky robili dobre meno nášmu mestu a určite najlepšie meno alebo najväčšiu slávu si vydobili práve motocykle. Podujatie Považský motocykel je každoročne tematicky ladené. Čo rok je to iná motorka, ktorá sa v minulosti vyrábala v Považských strojárniach. Tento ročník je venovaný súťažnému Tatranu. Sú to motocykle, ktoré boli špeciálne stavané v Považských strojárniach, ako aj enduro, terajšie, vtedy sa to volalo nejak ináč, a cestné motorky na cestné preteky. Bolo tých kubatúr tam postavených viacero, začínalo to 50-kou, 70-kou, 125-kou to končilo ako takou. No, bolo ich myslím postavených niekde okolo 80 motocyklov, koľko sa ich do dnešného dňa dochovalo, ťažko povedať. Spolu s veterán klubom Manin kooperuje už roky na akcii aj vlastivedné múzeum v Považskej Bystrici. V jeho depozite sú viaceré motorky vyrobené v Považskej Bystrici. Dnes sme priniesli hlavne Tatrany, keď je tu aj stretnutie Tatranistov, ale sú to len dva Tatrany, je to 125 Tatran a Tatran rýchlostný 50-ka. No, čo sa týka ostatných Tatranov, tak tie sme umiestnili práve v Bohuniciach, nedaleko Považskej Bystrice, v Kaštieli, kde máme teraz úplne novú expozíciu, ktorá má názov Zašla éra považsko-bystrickej motocyklistiky. Tí, ktorí majú záujem, si to môžu bežne prísť pozrieť aj cez týždeň. Je tam prierez alebo výber motocyklov, ktoré sa vyrábali v považských strojárniach v období rokov od 1947 až do roku 2005. Alexander Kiš, Televízia Považie.